zľava a doprava, všade je tá doprava. Občas nám aj nervy žerie, občas je s ňou zábava. Decka! Dúfam, že som do niečoho nenarazil. Ale jasné, že nie. Decka, pozývam vás všetkých na 7. ročník rozprávok za 7 horami, ktorý sa bude konať opäť na Liptove. Môžete sa tešiť na super divadielka, samozrejme na mňa, zatancujeme si, zaspievame a určite zasúťažíme. Takže príďte, teším sa na vás. Ahojte! Lipoj, najlepšie sú naše nohy. Tak nech žije správa.